máme m, takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú dve základné suroviny, aký sú aká zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ histórii vo všetkých podcastových aplikáciách. Vesmírny teleskop Jamesa Webba nedávno oznámil objav vody, oxidu, ličitého metánu v atmosférach vzdialených planét pri iných hviezdach. To naznačuje, že by tam čisto teoreticky mohli byť podmienky vhodné pre život. A práve o tom sa budeme rozprávať v ďalšom vesmírnom podcaste. Moje meno je Jana Mečiar a rozprávať sa budeme s naším stabilným pravidelným hostom Karolom Petríkom, riaditeľom Hvezdárne a planetária Milana Rastislava Štefánika v Lohovci. Vítaj. Pozdravím všetkých poslucháčov. No poďme najprv na tie objavy. Čo vlastne to zaregistrovala? Kde ten vesmírny teleskop? No treba povedať, že ďaleko hľad Jamesa Weba nie je zase na oblohe a v tej svojej službe pozorovacej veľmi dlho. Je to akurát práve rok, možno ešte zo dva mesiace, čo začal naozaj pracovať. A za tú dobu už získal množstvo výsledkov veľmi zaujímavých, vďaka tomu, že je naozaj veľký, že je naozaj ďaleko od Zeme a skutočne má tie pozorovacie podmienky ideálne. A toto je takisto výsledok vlastne posledných asi dvoch mesiacov, čo sa to objavilo, opublikované, respektíve bude to publikované teraz vo významných časopisoch, pretože on za posledné dva mesiace objavil veľmi dôležitú súčasť atmosfér, planét, exoplanét, ktorá nám môže veľmi veľa naznačiť. A to je práve ten oxid uhličitý, prípadne ešte ďalšie molekuly, alebo ďalšie látky, ktoré by sa tam mohli vyskytovať. A v tomto ohľade sú také dva objavy veľmi dôležité, pretože práve v auguste to bol objav v, v atmosfére exoplanéty VASP 39b, to nikomu nič nepovie. <súdňujú> ale VASP je tuším osa, nie? Po anglicky. A to je <súdňujú> možné, no v tomto prípade nejde veľmi ja o vie, osu, že to je skrat. Tak, tak, tak. Ale je to ďalekohľad, ktorý naozaj permanentne hľadá tie exoplanety po oblohe a už veľmi dlho. A dokonca táto exoplaneta bola objavená už v roku 2011, ale až teraz, po tých mnohých rokoch, sa na ňu zameral Jamesov so webov teleskop a bol schopný skutočne objaviť v atmosfére prvýkrát vôbec za celú dobu histórie pozorovania týchto exoplanet práve oxid uhličitý. Ten oxid uhličitý je veľmi dôležitá látka, pretože sa ukazuje, že, že on určuje tzv. metalicitu, možnú metalicitu tých objektov, ktoré tam sú to znamená pomernú, pomerné zastúpenie látok, a respektíve atómov, ktoré nie sú vodíkom alebo héliom. Čiže všetky tie ďalšie. Mm -hmm. A keď sa porovnáva zastúpenie uhlíka voči kyslíku, síry voči napríklad vodíku a podobne, a toto sa z tých spektier dá, tak potom vieme vďaka tomu určiť napríklad, kde tá samotná planéta mohla vzniknúť. Či vznikla naozaj tam v tej časti, kde ju teraz pozorujeme pri tej hviezde, alebo vznikla niekde úplne inde a premigrovala do tej časti, čo je dnes teda teória, ktorá je uznávaná alebo dokonca či vznikla naozaj iba z plynných častíc, alebo tam boli aj nejaké pevné častice a podobne. Čiže toto je veľmi dôležitý parameter, ktorý sa teraz prvýkrát podarilo naozaj reálne zdetekovať a to s obrovskou presnosťou. Toto treba povedať. Pretože už predtým nejaké náznaky mal aj Hubble teleskop, aj takisto Spitzerov ďalekohľad, ktorý je podobne zameraný, čo sa týka pozorovacieho okna ako Jamesov bol ďalekohľad, čiže v infračervenej mm -hmm. oblasti pozoruje Hubble teleskop ten vo viditeľnej oblasti. Ale ten Spitzerov tiež mal také náznaky, že by CO2 niekde mohlo byť v tých planetách, ale boli to iba veľmi slabé náznaky v tom ohľade, že tá presnosť pozorovaní bola veľmi slabá. Teraz je tá sigma, čo, čo označuje teda silu presnosti tých pozorovaní až 26 sigma. To je, to je, proste obrovská presnosť, ktorú nám ten Jason Webov ďalekohľad umožňuje práve v tej infračervenej oblasti získať a teda aj tie tie spektrálne čiary sú jednoducho lepšie identifikovateľné a naozaj určujú presne, o akú molekulu sa jedná a či tam naozaj je. A teraz sa nám to prvýkrát podarilo. Podarilo sa to ale pri hviezde, ktorá je úplne, úplne odlišná od nejakého obyvateľného sveta. Ale podstatné že sa to podarilo. A vlastne o mesiac na to, to bolo v auguste a v septembri už prišla, prišlo, prišlo oznámenie, že to CO2 bolo Objavené, detegované tým Jamesovým webovým ďalekohľadom aj na exoplanéte, ktorá je už potenciálne skutočne oveľa bližšie Zemi, ale hlavne... Je bližšie v zmysle... Ob... V zmysle, uh... zmysle parametrov, nie bližšie, uh -huh. no vlastne aj bližšie k Zemi, čo sa týka vzdialenosti, to zase treba povedať, že ten WASP-39b, tá planéta aj spolu s tým svojím systémom aj s tou hviezdičkou je vzdialená asi... 700 až 800 svetelných rokov, zatiaľ čo táto druhá, tá, o ktorej, teda, ktorá je zaujímavejšia pre nás z hľadiska života, a to je K2. K2. je zase k ktorá K2. k rokov od nás. 120 je určite bližšie ako 800 alebo 700, ale v každom prípade je to tiež Stále dosť je, ďaleko. To je strašne ďaleko. A o tom si možno ešte niečo povieme, ako je to s tými vzdialenostiami a možnosťou dostať sa tam. Ale v každom prípade je to planéta, ktorá je v obývateľnej zóne tej hviezdy a to znamená, že potenciálne, keby sme tu mali nejaký problém s klimatickými zmenami, myslím, že to sa tu tiež rozoberá v takýchto diskusiách, a keby sme naozaj sa potrebovali odsťahovať, tak... Máme potenciálne vybrať tých niekoľkých kandidátov, o ktorých by sa dalo uvažovať, ale treba ešte veľa pozorovaní. V tomto druhom prípade tam bol, tam zaznamenal James Webb, pokiaľ viem, aj metán a vodu v atmosfére. áno, planeti. áno. Toto je takisto dôležité, že máme niekoľko niekoľko spôsobov, ako takéto planéty obiehajúce okolo iných hviezd sledovať. Sú to rôzne metódy výskumu a skutočne tá spektrálna analýza nám vďaka Jamesovým webových infračervenej oblasti umožňuje skutočne objavovať aj také látky, ako je amoniak, ako je metán, ako je voda, alebo ako je kyslík a toto teraz využívame. Ale je to veľmi krátka doba a James Webb ďalekohľad má na pláne skutočne niekoľko desiatok, už teda sa počíta aj z niekoľko stovák exoplanet, ktoré by mal pozorovať uh -huh. a mal by určovať tie parametre. Čiže hovoríme o metán, voda, to, keď teraz budem veľmi preháňaný, eh, mohli by sme si predstaviť, že na tej planéte prší a pasú sa tam ovečky. Vynechajme ovečky zatiaľ. To Hovorím predstaviť, ja nehovorím, že tam sú. A to ale... si radšej ani nepredstavujme, lebo asi to budú nejaké exoplanetárne ity e ale... ale nie. Toto nemôžeme takto brať. E, problém je, že e, Tie ďalekohľady, ktoré sme mali doteraz a aj ten Jamesov webov ďalekohľad, treba brať trošku z rezervou. Stále to nie sme dostatočne blízko a nemáme dostatočne veľký priemer, aby sme mohli hovoriť o nejakých ovciach exoplanetárnych. My skôr vďaka tomu, že, že dokážeme detekovať takéto látky, ako je naozaj ten amoniak napríklad, alebo ho nedetekovať, to je náš dôležitá vec, či ho detekujeme alebo nedetekujeme v atmosfére tej planéty, ako je. Čpa, ako je amoniak je čpavok, ale ako je metán, metán alebo ako je voda, ako je kyslík, ako je vodík, tak napríklad pokiaľ dokážeme nájsť na tej planete a pokiaľ teda poznáme jej parametre, čo v tomto prípade poznáme, za chvíľu si ich povieme, tak my ak detekujeme napríklad metán a detekujeme vodu, ale nedetekujeme ten čpavok, amoniak tak toto nám naznačuje, že by tá planéta mohla za daných podmienok byť, vodný, byť oceánom. Mm -hmm. Doslova, že na povrchu tej planéty by mal byť obrovský oceán a v atmosfére by malo byť množstvo vodíka. A toto je presne prípad tejto planéty, kde ten amoniak nedetekujeme, ale detekujeme metán a detekujeme vodu. A vzhľadom na to, že tá planéta je velikánska, ale Velikánska v tom ohľade, že je podstatne väčšia ako Zem, je asi 2,5 krát väčšia ako Zem, že je to taký subneptún, sa tomu hovorí. Tie planéty, ktoré majú veľkosť medzi Zemou a Neptúnom, Neptún je asi 4 krát väčší, čo sa týka priemeru našej Zeme, ale zase 60 krát objemnejší, mm -hmm. tak v takom prípade hovoríme o subneptúnoch. Čo je zvláštne, tak všetky ďalekohľady, ktoré sledujú tie exoplanéty, ukázali, že subneptúnov je v podstate spomedzi tých obývateľných planét najviac. A v našej Slnečnej sústave sa žiadny taký nevyskytuje. Uran a Neptún sú približne rovnako veľké, potom tu máme Zem, ale medzi nimi nie je žiadne nejaké teleso, ktoré by sme tu mali ako planétu. V extrasolárnych systémoch sa ich vyskytuje obrovské množstvo, je ich tam najviac spomedzi tých rozumne malých planét. Uh -huh. Či toto je zvláštne. A je to skalná tá planéta alebo plynná planéta? Je to... No toto je tiež zaujímavá otázka. Uh -huh. My nevieme, ako to vyzerá vnútri tej planéty. Predpokladáme, že by mala byť skalnatá, ale s veľkým množstvom atmosféry, uh -huh. s hustou atmosférou, s veľkým množstvom tej atmosféry. A o tomto nám hovorí napríklad to CO2, hej, že aká planéta by to mala byť. A to je práve zaujímavé, že ten pomer, keď... Tá metalicita tých prvkov nám hovorí, že naozaj je to planéta, ktorá veľmi pravdepodobne vznikla nie v tej časti, kde sa nachádza, respektíve ak tam vznikla, tak potom z planete si mal, to znamená z pevných čiastočiek, ktoré sa pospájali a naokolo nabalila veľké množstvo plynu ako atmosféru, to jadro tej planéty. Mm -hmm. A to znamená, že áno, predpokladáme, že má akýsi pevný povrch, dokonca pokrytý oceánom, množstvom vody a okolo by mala byť hustá atmosféra. A, a hustá znamená aj, čo sa týka tlaku, tak veľmi silná atmosféra, ktorá silno tlačí na tie vnútorné vrstvy. A toto môže byť problém zase, mm -hmm. čo sa týka obyvateľnosti a schopnosti tej planéty udržať život. Pretože ak je tam veľký tlak tej atmosféry, tak to vyzerá, že, že teplota toho oceánu môže byť tak vysoká, že život, ako ho poznáme, tu by tam nemusel vzniknúť. Že tá teplota je proste príliš vysoká dokonca. Mm -hmm. A tomu nahráva aj vzdialenosť tej planéty od samotnej hviezdičky pretože tá materská hviezda je červený trpaslík, ten má teplotu iba asi 3,5 tisíca kelvinov, zatiaľ čo naša hviezda má asi 5600. To je dosť veľký rozdiel, to znamená aj tá obyvateľná zóna musí byť bližšie, aby tam tá teplota bola vyhovujúca, aby tam voda bola v tekutom stave, pretože toto je dôležitý parameter pre udržanie alebo pre vznik života na nejakej planete, takže ona je opodstatne bližšie. Naša Zem obehne okolo nášho Slnka raz za 365 dní. Táto raz za 33 dní. Čiže ona je naozaj výrazne bližšie. Častejšie majú silvestra. No tak... Tie ovečky. A tie ovečky no. no, tak. Čiže ono je to veľmi zvláštne, keď sa rozprávame o obyvateľných zónach a o planetách, ktoré tam môžu byť. Aj pre astronómov nie je úplne dobre pochopiteľné, ako môže taká veľká planéta existovať tak blízko pri tej materskej hviezde. Možno tak, ako sa dnes tie teórie vyvíjajú, tak sa hovorí o tej migrácii planét, hlavne tých veľkých typov, tak možno aj táto planéta tam prišla niekde z väčšej diálky ale nemusela. Mohla kľudne vzniknúť aj v tej oblasti, tam tie planéty si mali a existujú už. Takže v tomto ohľade nevieme, aký je vývoj tej planéty. Vieme ale, že je veľmi veľká, že má dosť vysoký tlak na svojom teda pomyselnom povrchu, kde by mal byť oceán, dokonca tomu, on, ten oceán má aj názov, keďže má byť v podstate celoplanetárny veľký, tak Hyceán sa tomu hovorí. ale <laughs> Hyperoceán. No, ako to tak počúvam, ako ja si tú planétu úplne viem živo predstaviť, ale pritom je, hovoril si, jedna má 120, je ďaleko 120 svetelných rokov, druhá 700 či 800. Ano. Ako sa toto všetko dá vlastne zistiť, lebo ten, ani ten teleskop Jamesa weba tú planétu nevidí, že, že by si takto na ňu zaostril. A teraz pozerám pekné, pekná gula, tuto je atmosféra a tak ďalej. To, to, tak to nefunguje, pokiaľ. No, aj tu ťa musím trochu popraviť, pretože čuduj sa svete, tie planéty už máme, samozrejme, nie všetky, pretože tých exoplanét už máme dnes potvrdených asi 5,5 tisíca a tých exoplanetárnych systémov asi 4200, že o, ozaj sú to mm. uh, tie systémy a kandidátov máme ešte oveľa, oveľa viac. Ale čo je zaujímavé, tak výkon tých našich ďalekohľadov, či už na Zemi alebo v tom vesmíre, je už taký, že niektoré naozaj dokážeme rozlišiť. Nie je síce povrchové útvary, nie je síce útvary na, a v tej atmosfére takýchto planet, ale fotografie už máme. Čiže naozaj už, už reálne, áno, a nielen jednu, ale dokonca celý systém, už mm. máme aj také fotografie. Mm. Pravda ale je, že toto nie je hlavná metóda výskumu, tá fotografia tých systémov, ale sú to nepriame metódy. Fotometrická metóda, to znamená, sledujeme hviezdičku a planétu, ktorá prechádza popred tú hviezdu. Ak je teda dobrý náklon tej dráhy planéty, že voči nám, že teda môžeme sa na to pozerať, že ona prechádza popred, tak to sú metódy zákrytov. A tieto sú práve dôležité napríklad na tú spektroskopickú detekciu takýchto látok, či už CO2, teda oxidu uhličitého a akýchkoľvek látok. A to za chvíľu vysvetlím. A no, potom sú tie spektroskopické metódy, a, ktoré nám pomáhajú a v rámci tých spektroskopických predovšetkým krivka radiálnych rýchlostí. To je vlastne pohyb tej planéty okolo samotnej hviezdy sa dá pozorovať aj v spektre, posunom spektrálnych čiar. Ono sa tomu hovorí Doplerov jav alebo niečo podobné, červený posú, modrý posú. Proste keď ide od nás, tak trošku sa tá frekvencia predlžuje. Keď ide k nám tá planéta, tak zase sa to prejavuje tým, že sa, že, že sa tá frekvencia svetla a posúva. Od, áno, posúva sa od, medzi tak, infračerveným a ultrafiolovým no, hore-dolu. Áno, tak hore-dolu, no nie je to až úplne no, v medzi, ale, nepovedam, áno, áno, nepovedam, áno, proste sa takto hýbe trošku tá spektrálna čiara v spektre no. a my vďaka tomuto dokážeme uh, merať par, parametre, dokonca hmotnosť dokážeme merať, dokážeme naozaj toho veľmi veľa zistiť a a toto je teda druhá metóda. A potom sú ešte také zvláštne mikrolenzing napríklad pri objavovaní tých, tých exoplanét, že keď, keď sú veľmi ďaleko a tá planéta alebo hviezda prechádza pred inú hviezdu, tak dochádza k šošovkovaniu, to znamená ohybu svetla, to je relativistický jav pána Einsteina. A tým, že, že sa sfokusuje to svetlo, tak tá hviezdička v pozadí sa zrazu zjasní a potom zase klesne tá jasnosť. A keď prechádza takáto planéta, tak tiež tak rýchlo zjasní a zase zmizne tá jasnosť, proste poklesne. Čiže tak, gravitácia mikro... zakrivuje svetlo a vytvára niečo á, ako si šolku, tým pádom. Ale čo sa týka toho skutočného pozorovania, takýchto už detailných um, výskumov, to znamená, že už zistujeme, aké sú parametre tých atmosfér, tak toto je predovšetkým tá spektroskopia. A tam nám, spektroskopia by nám nepomohla, pokiaľ by tie planéty neboli také, že prechádzajú popred disk tej hviezdy. Pretože keď máme planétu, tak časť tej planéty je pevná, ale okolo sa nachádza atmosféra, ktorá je plynná. A keď tá planéta prechádza popred hviezdu, tak vlastne svetlo tej hviezdy prechádza cez, cez atmosféru, atmosféru a nasvecuje, niečo sa pohltí v tej atmosfére z toho svetla hviezdy, ale to, čo prejde, tak to nám potom hovorí o zložení tej atmosféry. A toto presne využívajú tie naše ďalekohľady a spektroskopy, aby sme zistili, ako to vyzerá s atmosférami takýchto planet. Takže to je tá dôležitá metóda, taká, taká kombinácia toho zákrytu, alebo, alebo, toho východu zo zákrytu, aby, aby tá atmosféra bola pekne presvedcovaná. To je akurát tam na tom začiatku a konci toho výstupu z zákrytu a, a, spektroskopická detekcia pomocou tých najšpeciálnejších, najcitlivejších spektrografov, ktoré máme. A vďaka tomuto vieme teda hovoriť o tom, aké je zloženie nielen atmosféry, ale dokonca aj povrchu, prípadne čo sa môže nachádzať pod povrchom. Je to úžasné, že takýmito nepriamými metódami my nemusíme vidieť tú planetu a pritom o nej vieme tak dobre hovoriť a dokonca si ju tak dobre predstaviť, že vieme, keď si pozriete internet, tak tam nájdete dokonca aj fotografie, keby sme nemuseli iba rozprávať, ale aj ukázať niečo, tak skutočne umelecké fotografie toho, ako môžu také západy, východy slnka vyzerať na takýchto exoplanetách, ako vôbec môže ten ten systém exoplanetárny vyzerať a naozaj sú to veľmi veľmi zaujímavé pohľady. No a v každom prípade tie prístroje musia byť extrémne presné a citlivé, neviem, to je snad niečo ako keby si hlavičku špendlíka na 100 km analyzoval. No, trošku ďalej ako 100 km, na skôr na mesiaci km, alebo tak. A to je 380 tisíc no, km, no, skutočne je to naozaj tak. A treba napríklad povedať, ako sa vylepšilo pozorovanie oproti Hubbleovmu teleskopu. Hubbleov teleskop a, James, a teleskop Jamesa Weba sú samozrejme ďalekohľady úplne iných generácií. Hubbleov teleskop bol vynesený na obežnú drahu v 90. 1990 roku 1990, a Jamesov Webov v 2022. To je obrovský technologický pokrok sme za vtedy zaznamenali a v tomto ohľade obrovský znamená, že to, čo napozoruje v jednom spektre, ten Jamesov webov ďalekohľad, tak na to by potreboval Hubbleho teleskop niekoľko rokov a 8 takých spektier. Čiže to je naozaj veľmi výrazný posun a teda aj sa zväčšuje výrazne tá presnosť pozorovaní, takže vieme s podstatne väčšou určitosťou, respektíve s určitosťou povedať, pretože mm. u Hubbleho teleskopu sme napríklad to CO2 nevedeli povedať, či tam naozaj sú tie znaky oxidu uhličitého alebo nie, u Spitzeroho ďalekohu takisto ale u Jamesa Weba to som hovoril, 26 sigma to je obrovská presnosť, obrovská No poďme sa vrátiť k tým vzdialeným svetom, opäť nechajme teraz tú techniku trošku bokom, hovoril si už niekoľkokrát obyvateľná zóna okolo hviezdy že tieto tie planety, o ktorých sme doteraz hovorili tie dve, čerstvo objavené čerstvo, objavené, čerstvo analizované tak, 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 tak. sa pohybujú v obyvateľných zónach okolo svojich materských hviezd čo to je tá obyvateľná zóna? Tak samozrejme že toto je pre každého výskumníka a exoplanét a takisto pre každého rojka, ktorý sníva o tom, že sa raz tej Zeme dostane, tak je najdôležitejší parameter. Totižto hviezdy máme rôznych typov, ale keď si zoberieme napríklad to naše Slnko, to sme spomínali, je to tzv. žltý trpaslík, to musíme povedať, ako typ hviezdy. A teplota na jeho poruch je asi 5600 stupňov. No a zelená zóna, alebo obyvateľná zóna, sa označuje vzdialenosť, respektíve hranice, najbližšia a najvzdialenejšia hranica, kde v tomto prípade je taká teplota, ktorá nám zaručuje, že voda ako látka, ktorá dokáže rozpustiť najviac látok, my nepoznáme žiadnu inú takú dokonalú rozpustnú tekutinu, ako je voda, takže vzťahujeme tu na vodu, ale teda rozpustných látok a ktorá by bola v kvapalnom stave. Pretože v kvapalnom stave dokáže tá voda pracovať tak, aby ten život naozaj u nás mohol vzniknúť, inak si to nevieme predstaviť. Čiže obyvateľná zóna je oblasť v každej sústave, kde, kde je teplota dostatočná na existenciu kvapalnej vody na povrchu nejakej planéty. A napríklad v našej slnečnej sústave je to také dosť hraničné. Pretože um, samozrejme Zem je v obyvateľnej zóne, je v tej zelenej zóne. Mm -hmm. A Mars je v tej zelenej zóne. A Venúša nie? Venúša tam nie je, pretože stačí, aby Zem bola iba o nejakých 4-5 bližšie k Slnku a už sú tam teplotné pomery. pri Samozrejme tam zohráva úlohu aj veľkosť tej planety, zohráva úlohu uh, hustota tej atmosféry a podobne. Takže tam skutočne stačí niekoľko percent, aby sme boli bližšie. A už sme mimo obyvateľnej zóny a nedokáže tá voda byť v tekutom stave, vyparovala by sa. Uh -huh. Zatiaľ čo Mars, ten je na opačnej hranici, tam zase stačí pár percent, aby bol trošku ďalej, bližšie k Jupiteru a už by tá voda mrzla príliš a nebolo by obdobia, kedy by bola aspoň v istom období v tekutom stave. Voda má jednu nesmierne dôležitú vlastnosť, ktorú nemá žiadna iná látka na našej planete a toto je strašne dôležité povedať, že, a to samozrejme všetci vedia, akurát si to neuvedomujú, že voda... Pri stuhnutí zväčšuje svoj objem. A to je strašne dôležitá vec. Voda totiž nemrzne od spodku, uh -huh. ale od vrchu. To znamená, aj keď je na povrchu ľad a zima, tak dole je voda stále v tekutom stave. A práve to, že je v tekutom stave, je dôležité pre uchovanie života. Permanentne v tekutom stave. Tie oceány sú nám v tekutom stave, aj keď je na povrchu v zime alebo v Antarktíde ľad. Mm -hmm. Toto je nesmierne dôležitá vlastnosť, no, ktorú nemá je, žiadna iná látka. Z tohto pohľadu by mohol byť v obyvateľnej zóne treba za Jupiterom mesiac Európa, ktorý je, ktorý je veľmi, veľmi ďaleko Veľmi, Áno, to je úplne presne, ako hovoríš. My sme hovorili o obyvateľnej zóne vzhľadom <ský> k materskej k tej hviezde. hviezde. Mm -hmm. Ale je úplná pravda, že v tomto ohľade sa môže za obyvateľnú zónu považovať oblasť nielen okolo tej centrálnej hviezdy, ale aj napríklad okolo nejakej planéty, ktorá má svoje mesiace a tie mesiace by skutočne mohli existovať v obyvateľnej zóne tej planéty. Pretože planéty majú ešte jednu dôležitú vlastnosť, že pokiaľ tie malé mesiace sú napríklad takéto ľadové a vodné, ako je Európa, ktorá naozaj má celú celý svoj povrch pokrytý ľadom a pod tým je celoplanetárny oceán a nie je jediný takýto mesiac, tak skutočne, keďže ona neobieha okolo toho svojho materského telesa, čiže okolo Jupitera po kruhovej dráhe, ale po eliptickej, tak je niekedy bližšie k tomu Jupiteru, niekedy je ďalej a to spôsobuje presne to isté ako u nás na Zemi, príliv a odliv, keď ten mesiac obieha tiež kruhovej dráhe, tak to isté spôsobuje na povrchu a vnútri v tej Európe Jupiter, čiže pri tom obehu sa trošku miesi tým tými rôznymi slapovými silami, gravitačným priťahovaním tých jednotlivých častí podpovrchových vrstiev Európy, keď obieha okolo toho Jupitera. A to miesenie, hoci slabúčké miesenie, ktoré človek nevidí a ani to nespozná, takisto ako na našej Zemi, ale to miesenie spôsobí navýšenie teploty vnútri. Tak výrazné, že skutočne Voda je kompletne rozpustená, je tam dostatočná teplota na to, aby tá voda si udržala tekutý stav. Čiže nezohrievajú A slnko, ale vlastne mechanické. Sily. Sily. Áno, mechanické sily. trenie vnútri toho mesiaca spôsobené takýmto obehom okolo tej materskej hviezdy, uh, materskej planéty. Planety, ja. Ale toto je napríklad dôležitá poznámka, to si veľmi správne poznamenal, pretože aj čo sa týka tohto Neptúnu alebo subneptúnu, o ktorom hovoríme, o tom vaspe 18b, 19b, tak ináč to je zase 120 svetelných rokov ďaleko, ale na tento by sme sa vedeli pozrieť niekedy v jarných mesiacoch, pretože je to hviezdička, ktorá je viditeľná síce nevoľným okom, ale našimi ďalekohľadmi určite a v súhvezdí leva. Mm -hmm. Ten, čo sme spomínali predtým ten, toho veľkého horúceho Jupitera, tam tých 800 svetelných rokov ďaleko, čo je, tak ten je niekde na južnej pologuli. Ale, ale toto by sme dokázali vidieť normálne našimi ďalekohľadmi, takže pozývam našich poslucháčov do našej hvezdárne a planetária Milára Sislava ja Štefánika. Nech sa páči. Nájsť, s týmto tým nemáme... Môžeš mi veriť, s týmto astronómovia nemajú Olobár, problém. Nech sa páči. No, ale čo som chcel teda povedať... <coughs> Ja už neviem, čo som chcel povedať. No, hovoríme o tých obyvateľných, planet, obyvateľných zónach, nielen okolo, nie okolo hviezdy, ale aj okolo planéty. Toto je dôležité, no. že v skutočnosti aj na toto sa spoliehajú tí astronómovia že my potrebujeme, doslova potom to túžime všetci, aby sme okolo takýchto veľkých exoplanét, ktorých máme nadetekovaných obrovské množstvo a ktoré sa aj vo veľkom počte prípadov nachádzajú práve v tých obyvateľných zónach okolo svojich centrálnych hviezd, tak túžime nájsť práve takéto mesiace, ktoré, na ktorých by mohol ten život existovať, ale zatiaľ, bohužiaľ, sme mm -hmm. na žiadny mesiac nenaďabili. Dúfame, že James o, Webb o, nám trošku pomôže, pretože to je naozaj nádej, že by sme dokázali takéto mesiačiky, ktoré budú mať aj veľkú veľkosť okolo tej veľkej planety, veľkosti Jupitera, ktorá tam obieha, tak keby takýto mesiac existoval, tak podobne ako tá Európa, alebo Enceladus je tiež mm -hmm. taký kandidát, tak tieto mesiačiky skutočne môžu v sebe ten život jednoducho niesť a pritom sú veľmi ďaleko od tých obyvateľných zón. Alebo pokiaľ je v obyvateľnej zóne velikánska planéta, na ktorej život určite nemôže byť, tak tie mesiačiky by to mohli zabezpečiť. Čiže to, čo nám James Cameron ukazoval v avatárovi Pandoru, tak to, to, je to nie je fantasmagoria. To, to určite je... nie. No? Toto je ako jedna veľká realita a ono to bolo aj na základe skutočných takých vedeckých teórií celý, mm -hmm. celý ten film postavený. Takže v tomto ohľade máme pred sebou svetlú budúcnosť v tom objavovaní, <laughs> máme sa ešte na čo tešiť a skutočne to bude zaujímavé. Otázka je, či sa dostaneme k tým planetám dostatočne skoro. To je to, že sú, sú veľmi ďaleko, ale ja sa ešte vrátim k samotným tým planetám. Ako jedna vec je obyvateľná zóna, druhá vec je, či tam ten život môže byť. A ešte jedna otázka sa natiska, či my nie sme príliš zviazaní tým, ako, ako ten život vyzerá tu, či ten život tam niekde ďaleko nemôže vyzerať, že úplne inak. No v tomto ohľade no. zase treba povedať, že... My musíme vyriešiť hlavne základnú otázku, ako život môže vznikať. Uh -huh. Zatiaľ máme jednu jedinú planétu s jedným jediným scenárom. Tých scenárov tu nebolo veľa. Bol jeden, o ktorom uh -huh. vieme. A tam najdôležitejšiu úlohu nezohráva atmosféra, nezohráva kyslík, ale voda. Uh -huh. Tekutá voda. A pokiaľ nájdeme inú látku, ktorá by sa chovala podobne, a tá tekutá voda musí byť permanentne tekutá, pretože ak by nám na pol roka zamrzla celá voda, no tak proste ten život sa nevyvíja. A vzhľadom na to, že prírodný zákon, ktorý považujeme z jeden z základných zákonov vôbec celej prírody, a to je evolučný zákon, ten tu proste funguje, nemáme ho vyvrátený, nejakým spôsobom naopak potvrdzuje sa, že funguje, tak evolučný zákon hovorí, že na ten vývoj potrebujeme permanentne stabilné obdobie, trvajúce nie že tisícky, ale milióny rokov. Takže áno, v primitívnom stave možno život sa môže vyvinúť veľmi rýchlo a môže existovať aj možno tisícky rokov a potom môže zaniknúť, mm -hmm. ale aby sa to vyvinulo do podoby, po akej túžime, aby sme sa porozprávali s tými ovcami, <laughs> a, tak tak skutočne potrebujeme veľmi stabilné podmienky a rozpustnosti, rozpustnej látky a zatiaľ poznáme iba vodu, ktorá má tú špeciálnu vlastnosť, že aj keď zamrzne z hora, tak dole ostane tekutá. Ak nájdeme inú takú látku, môžeme kľudne hovoriť aj o úplne inom vývoji. Pravda je, že aj u nás na Zemi už máme doslova mimozemšťanov, pretože sa ukázalo, a to bolo pred niekoľkými, no to bolo už tak dobre pred desiatimi rokmi, taká a, veľké halo okolo jednej tlačovej konferencie NASA, kde vyhlásili, že budú hovoriť o mimozemskom živote, tak sa každý tešil, že sme niečo našli vo vesmíre. A niekde a keď na dne prišli... oceánu, nie? Nie nad dne oceánom. Či Martiansky meteorit? Ani čo to nie. Ani... Tak, tak Predstav si, bola to veľmi zvláštna vec, pretože na hraniciach medzi Spojenými štátmi, Americkými a Kanadou, existuje Mono Lake, sa volá to jazero. A to je jazero, ktoré je strašne slané a neexistuje tam vlastne žiadny život. A predsa biológovia, keď tam prišli, tak tam našli baktérie, ale zistili, že tie baktérie v skutočnosti nefungujú ako ktorýkoľvek iný život, ktorý poznáme, teda na báze nejakého vodíka, uhlíka, dusíka a kyslíka, HCNO, mm -hmm. ale, ale bol tam zaradený arzen. Arzen? A arzen. A je pre presne tak. Mm -hmm. Takže toto... No ako sa mohol takto vyvinúť nejaký tvor, ktorý má v sebe v látku, ktorá je pre všetko ostatné vražedná? Jednoducho, toto sú zvláštnosti, ktoré dokonca, keď som hovoril o tej evolúcii, no vyzerá, že takáto evolučná vetva tu existuje. Alebo to bolo prinesené práve nejakým meteoritom mm -hmm. z vesmíru nikto nevie. Hej? Čiže aj toto sú také zvláštnosti, ale stále potrebujeme to rozpustné prostredie na to, aby sme si dokázali predstaviť, ako sa život môže vyvíjať. Čiže toto je jeden, jeden aspekt, niečo rozpustného. Aká látka to je, skúsme nájsť nejakú inú, ako je voda. Ale to sa treba spýtať chemikov, odborníkov na toto, toto ja vám neviem povedať, ja zatiaľ o žiadnej takej inej látke neviem. V každom prípade nie je to jeden jediný parameter, ktorý rozhoduje. Je ich tam samozrejme viac a aj v tej obyvateľnej zóne môže dochádzať k problémom iného druhu. Napríklad keď sme hovorili o, práve o tomto o tomto K2 18B, to je ten proste, to je ten, to je? áno ten subneptún, mhm. tak on sa nachádza veľmi blízko pri tej svojej hviezdičke. Čiže teplotne je to v tom pásme, kde sa voda môže nachádzať v kvapalnom stave. Ale je tam ešte jeden parameter. Tie hviezdy totiž vyžarujú aj veľmi silné infračervené, ultrafialové, dokonca niektoré rentgenové žiarenie a pokiaľ je príliš blízko tá hviezda, môže tam byť teplota, ktorá umožňuje kvapálnu vodu, ale je tak bombardovaná potom tá planéta práve takýmito nebezpečnými lúčmi z tej hviezdy, že tam nedokáže jednoducho prežiť život tak, ako ho poznáme na Zemi. Je práve kvôli tomu. tam musia byť ešte ďalšie parametre. Napríklad u nás na Zemi, keď to zoberieme z toho pozemského hľadiska, tiež by sme tu vlastne pri našom Slnku, hoci sme v obyvateľnej zóne, ale nedokázali by sme prežiť, keby atmosféra nemala ozonovú vrstvu. Bez ozonovej vrstvy život na súši by neexistoval a on skutočne ani neexistoval. Najskôr bol, keďže atmosféra neobsahovala ozonovú vrstvu, neobsahovala kyslík kedysi, podstatne viac tu bolo dusík, tak dusíka je tu aj teraz viac, ale podstatne podstatne viac iných látok ako kyslíka a hlavne toho O3, tak život na povrchu planéty sa nedokázal udržať, jednoducho nebol schopný ani vyliesť ten tá ryba. Bože, jak to trilobit volá? myslíš? Nie, trilobita nemyslím, ale ona má taký zvláštny názor. To je ryba, ktorá má vlastne nohy a hýbe sa aj po suši. No, to no. je jedno. Tak, chodiaca nie, ryba. Chodiaca ryba, presne vlastne tak. Amarok, alebo tak nejak sa volá, tak zvláštne. Ale čo chcem povedať je, že by sme boli z našej materskej hviezdy bombardovaní ultrafialovým žiarením veľmi silne. Až potom, keď sa vytvorila ozonová vrstva, a tá, nie sme biológovia, ja to nebudem rozoberať, no, no, no. ako vieme sa o tom porozprávať niekedy, ale jednoducho ide o to, že až po vytvorení ozonovej vrstvy, ktorá vlastne bráni prenikaniu tých lúčov silných ultrafialových na náš povrch, a všetkých ženy vedia, keď hovoríme o ultrafialových lúčov, pretože bez toho by opalovanie žiadne nebolo, no, no. a teraz si predstavte, že by tu ozonová vrstva nebola, jednoducho by sme boli spálení, okamžite by sme mali rakovinu kože všetci. Mm -hmm. a, takže toto nás chráni. Čiže to je ďalšia podmienka ktorú potrebujeme na to, aby sa ten život vyvíjal do vyšších fóriem. A ešte aj magnetické pole, ak sa nemýlim. Keby sme nemali magnetické pole, tiež by to nebolo. Tu by som bol opatrný. Tu no. by som bol veľmi opatrný s tým magnetickým polom, pretože o tom sa naozaj veľa hovorí, že ho potrebujeme veľmi výrazne. Nie len na polárnu žiaru krásnu, ano. ale že aj na ochranu života na našej planete. Ale viete... E, Poslucháči, teda ja za teraz poslucháčom <laughs> sa obraciam, tak ono je to s tým magnetickým polom veľmi zvláštne, pretože magnetické pole sa každých niekoľko sto rokov, prípadne niekoľko tisíc rokov prepolováva Pre a ono zmizne na nejaký čas a potom sa zase objaví a s opačnými pólmi. Uh -huh. Na slnku to pozorujeme každých 11 rokov prepolovanie. U nás, na Zemi, je to raz za niekoľko stoviek až tisícov rokov a už o tomto máme jasné svedectvá, že sa to stalo niekoľko sto dokonca niekoľko tisíc krát za tú históriu, 4,5 miliardy rokov Zeme. Čiže, čo sa stane v tom medziobdobí? My aj teraz vieme, že, že to magnetické pole, tie magnetické poly, putujú. Každý rok sa trošku pohybujú, v, ako v, prekonajú vzdialenosť asi 50 kilometrov, takže to nie je úplná sranda. A čo sa v tom medzi období deje? My nemáme nejak zosúladené zmiznutie magnetického pola s nejakým vymieraním druhov na našej mm. planete. Áno, bolo ich. 8 alebo 10 tých vymieraní hromadných, ale nesúvisia so zmenou magnetického pola. Čiže v tomto ohľade by som bol trošku opatrný, ako je to naozaj s ochranou života na našej planéte a existenciou magnetického pola našej Zeme. Nehovorím, že to dôležité nie je. Samozrejme, potrebujeme ho a skutočne nám pomáha pretože to silné kozmické žiarenie, teraz nehovoríme o slnečnom žiarení, ale o kozmickom žiarení, ktoré je dokonca silnejšie ako to žiarenie zo Slnka a je energetickejšie, tak skutočne bombarduje našu planétu a to magnetické pole nám pomáha udržať tie častice v takých pásciach, alfénové pásy sa tomu hovorí, a v týchto oblastiach kde napríklad astronauti majú veľké problémy dostať sa tady, lebo tam, lebo tam je vlastne akoby taká pasca pre tieto veľmi vysokoenergetické častice a týmito oblastiami, preto napríklad tie družice a um, tie obytné stanice sú do 200 km alebo do 300 km, pretože už uh, vyššie je ten prvý alfenov pás, my ich máme asi 4, tuším, čiže keď sa ide aj na mesiac, že tie... Uh, tak musia rýchlo ta teda ďal preletieť, pretože to poškodzuje organizmus, uh, hoci sú aj v tej kozmickej lodi astronauti. Čiže v tomto ohľade nám to veľmi pomáha. Otázka ale je, čo pri tom prepolovaní. Pretože to nie je jednodňová záležitosť, toto trvá takisto niekoľko, by som si odhadol, typu 10 ročí a čo sa vtedy deje so životom uh -huh. to, na toto ešte nikto nedal odpoveď. No zase sme skončili pri zemi zase sme odbočili vráťme sa k tým exoplanétam predsa len tým vzdialeným svetom čiže poznáme toto boli dva o ktorých sme začali hovoriť no. poznáme ich viac takýchto planet ktoré sa pohybujú v zóne života áno poznáme ich podstatne viac a pravda je, že veľkú väčšinu poznáme tých horúcich Jupiterov, takých tých veľkých planét, ale už máme aj tých subneptúnov veľa a máme takisto aj planéty podobné Zemi, ktoré sa nachádzajú v tejto oblasti. Je ich niekoľko desiatok. Nepojem to úplne presne, ono sa to naozaj mení. Treba povedať, že... Celkovo tých exoplanét s parametrami, ktoré majú približne parametre Zeme, alebo ktoré by mohli byť obývateľné, zase nie je tak málo. Keď som spomínal, že len subnetu no, máme asi 250, tak planét s hmotnosťou menšou ako Zem je asi 80, planét približne s hmotnosťou Zeme do troch hmotností Zeme je. no. Okolo... No, to dobre hovorím, okolo 80, nie pod hmotnosť Zeme, ale do tých troch hmotností Zeme subnetunov 250 a nad tými subneptúmi to už sú príliš veľké planéty, ale zase môžu tam byť tie mesiace. Uh -huh. A tam ich máme tiež okolo 150, 170. Čiže v tomto ohľade a mnohé z nich sa nachádzajú práve v tých obyvateľných zónach. Akurát teda potrebujeme ešte určité ďalšie parametre, ktoré nám vyselektujú skutočne možné e, objekty, kde by ten život aj vzhľadom na ostatné podmienky, ktoré potrebuje mať splnené, mohol existovať. Tam ich zase až tak veľa nie je. Ale máme ich už niekoľko kusov. Ale najmä toto sú, a teda som z toho, čo sme doteraz hovorili, pochopil dobre, toto sú planety, ktoré sú relatívne blízko stovky svetelných áno, rokov. Áno, to nie sú také, áno. že a naša galaxia má napríklad 200 tisíc svetelných, rokov, čiže 50 tisíc priemer, čiže e, toto, sú, toto, sú, v bezprostrednom okolí v podstate tie planety. To je, naozaj Kúsob pravda, to je naozaj pravda, ale toto je dané len hm. parametrami našich prístrojov. My jednoducho hm. nie sme schopní detegovať tie exoplanéty do veľmi veľkých vzdialeností od nás, od našej slnečnej sústavy. Mm -hmm. Ale my predpokladáme, že len planet, respektíve ani nie planet, ale tých planetárnych systémov v rámci našej galaxie je minimálne 100 miliónov. A ako, čo sa týka množstva hviezd v našej galaxii, tak tam je ten odhad dosť široký, že od 100 miliárd až po 400 miliárd hviezd samotných. Mm -hmm. 100 miliónov nie je nejaká výrazne veľká časť zo všetkých tých objektov a zo všetkých tých viest, ktoré tu máme. Ale 100 miliónov je dostatok na to, aby sme ich... Dnes ich máme detekovaných 5,5 tisíc mm -hmm. a 100 miliónov, no máme ešte čo <laughs> robiť a skutočne potrebujem vylepšovať tie prístroje, pretože sa jednoducho ďalej nevieme dostať. My nemáme dostatočne veľké prístroje. Je pravda, že tá galaxia nám veľmi nepomáha, pretože je tam veľké množstvo plynoprachových mračien, ktoré to zatieňujú a nedokážu nám hociakým prístrojom sa dostať ďalej. Práve na to potrebujeme tie infračervené ďalekohľady, ktoré to presvietia a dokážu vidieť aj cez tie husté mračná plynu a prachu ďalej do tej galaxie, ale potrebujem aj dostatočnú rozlišovaciu schopnosť. Myslíš, že sa dočkáme niekedy toho, že uvidíme takúto exoplanétu pri relatívne blízkej hviezde, hovorím 100, 300, 400, 500 svetelných rokov, tak ako treba vidíme Zem z vesmíru? Oblaky, oblaky, moria, kontinenty. E, za to je ťažká otázka. <laughs> že či sa toho niekedy, nie, vieš čo, to nie je otázka, to je skôr také, že myšlienka. Že či to ja, si vôbec... myslím, že, ja si myslím, že toto zvládneme. Pretože rovnako ako sme boli schopní vďaka tomu, že využívame celú Zem ako jeden veľký teleskop. Toto je dôležité, že ten ľudský rozum je v tomto ohľade skutočne geniálny. Jednoducho je to počítač, ktorý je nadpočítač, počítače všetky počítače sveta. Toto nedokáže. Ani to AI toto nedokáže. Jednoducho, skutočne sme dokázali vymyslieť systém ďalekohľadov ktoré nám dokázali pozrieť desiatky miliónov svetelných rokov ďaleko a dokázali skutočne rozlíšiť čiernu dieru v M81 v galaxii. A v, no a... alebo M 86 alebo ktoré proste... a už aj v našej... Toko, jej. No ale čo je dôležité, toto isté sa týka aj týchto exoplanetárnych systémov. Teraz o dva roky má byť v prevádzke, nie že. 6-metrový ďalekohľad Jamesa weba nie že 11-metrový ďalekohľad na La Palme, ale 40-metrový ďalekohľad. Je to extrémne veľký teleskop ELT? Áno, ELT. Mm -hmm. a, a to už bude skutočne rozlíšenie, kde dokážeme rozlíšiť povrchy hviezd, veľkých hviezd, samozrejme, zatiaľ iba obrých hviezd, ale predsa len dokážeme sledovať povrchové javy na tých hviezdach. A toto je prísľub, toto bude iba jeden prístroj. Ak ten spojíme s ďalšími len na našej zemi, tak sme schopní naozaj získať rozlíšenie ešte väčšie. A pokiaľ ten Artemis bude fungovať, ak teda niekto nevie, Artemis to je ten projekt veľký americký na vyslanie opäť ľudí na mesiac, ľudí na mesiac a tam sa počíta s nejakými vesmírnymi stanicami, trvalo obyvateľnými, pokiaľ tam umiestnime ďalekohľady. Zrazu získame bázu 384 tisíc kilometrov dlhú a s týmto sa naozaj počíta, to je potom obrovské rozlíšenie, ktoré získame a v takom prípade si dovolím tvrdiť, že to nie je zase tak ďaleko, aby sme sa dokázali pozrieť aspoň na tie najväčšie planéty, a medzi tým sa možno k ním nakoniec aj dostaneme, ak niekto bude mudrejší ako Einstein. tak budeme pevne veriť, potom sa o tom porozprávame, keď tie planéty uvidíme. Zatiaľ veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj a ja, dovidenia a do počutia.